a zahynú mnohí z ľudského rodu. Umrtví už keď spievala siréna. Je to nešťastie smutné. Tak vero, tak som ju ľúbil. Jednostaj ju ľúbim, Daroga, a z toho umieram, vravím ti. Zvolila za snúbenca a že nepotrebuje dvoch snúbencov. Ty mi na svoje spasenie, že sa stane mojou živou ženou. Až dovtedy som na nej oči. Keď išlo jej spasenie, nebola by sa zabila. Zmluva bola uzavretá. O pol minúty sa všetká voda vrátila do jazera. A keď ste konečne opustili izbu v štýle Ľudovíta Filipa, vrátil som sa tam celkom sám. Čo si urobil s Viktorom de Chagny? Veď chápeš to. Daroga som nechcel len tak dopraviť hore na zem. To ty nemôžeš vedieť, ty, ale ja. Moja matka Daroga, moja úbohá, biedna matka nikdy nechcela, aby som ju poboskal. Utekala predo mnou. Ešte nezomriem. Hneď. No nechaj ma plakať. Povedal Peržanovi. Po chvíli pokračoval. Počúvaj, Daroga. Toto dobre počúvaj. Kým som bol pri jej nohách, počul som, ako vravela. Chudák, nešťastný Erik. A chytila mi ruku. Ja som bol už. Ale ty to vieš. Ona plakala so mnou a povedala. Chudák, nešťastný Erik. Oslobodiť mladého človeka. A povedal som mu, aby kráčal za mnou ku Kristíne.